Ja používam v rámci môjho života, v rámci nielen privátneho života, ale biznesového života. Ako mi pomáhajú a potenciálne aj vy si ich viete použiť vo svojom biznis živote alebo personálnom živote. Slabo ma počuť? A teraz? Lepšie? OK, budem kričať. OK, super. To som rád, že aj vzadu ma počúvajú. Ako? Dobre. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva, raz, dva. Dobre, tak predpokladám, že postupom času tu bude stále lepšie. A ja budem začať pokračovať. Dobre, čiže ako vravím, ukážem vám niektoré nástroje, ktoré používam ja v osobnom živote a v biznesovom živote. Je možné, že veľa z nich už používate. Môžu to byť neúplne novinky pre vás, ale budem rád, ak to bude niečo nové, že sa niečo nové dozviete a následne to budete vedieť aj zaintegrovať do vlastného života a nejakým spôsobom vám to neskôr pomôže. Čiže ak sa tak stane, tak ma kľudne kontaktujte, budem veľmi rád a zistím, akým spôsobom ste to potom použili. Dobre, takže na začiatok asi čomu sa venujem, čo robím so svojím životom, tak v podstate pracujem pre startup Dimension Lab, v ktorom vyvíjame vlastný produkt, volá sa Simul AI a je to vlastne platforma, ktorá využíva umelú inteligenciu na zrýchlenie fyzikálnych simulácií. Zrýchlenie vieme dosahovať až v rovinách niekoľko desiatok tisíc v porovnaní s klasickými numerickými simuláciami. A je to hlavne z toho dôvodu, že špeciálne neurónové siete, ktoré na to používame po natrénovaní, keď ich používame v inferencii, dokážu byť extrémne rýchle. Nechcem úplne zasahovať do detailov, toto nie je cieľom prednášky, hovoriť vám špecificky o tom, čo robíme v našom startupe, ale skôr o tom, akým spôsobom ja pracujem a akým spôsobom ja stíham robiť viaceré veci naraz. Čiže toto je moja hlavná práca, dá sa povedať. No a okolo toho sa snažím ešte stále, teda snažím sa venovať čas na nejaké side projekty, čiže po klasickej práci 8-hodinovej a stále nechávam otvorený notebook a pokračujem na práci na mojich side projektoch. Často sú to nejaké softvery, v poslednom čase hlavne nejaké AI tooly. A veľmi často sú to nástroje, ktoré ja osobne by som chcel používať. Možno, že neboli na trhu, alebo neboli dostatočne dobré, tak som si vytvoril niečo vlastné. No a takýmto spôsobom na nich pracujem s cieľom, že nepoužívať ich len osobne vo firme alebo pre svoje veci, pre svoje účely, ale potenciálne z nich urobiť nejaký side business popri startupe. V poslednom čase ešte je dôležité spomenúť to, že vďaka AI nástrojom je mi umožnené pracovať aj na týchto side projektoch, pretože viem stihnúť viacero veci za kratšiu dobu, než to bolo tak pred možno 3-5 rokmi, kedy som si prežil nepekný burnout, no a to už nechcem zažiť. Ale taktiež veľa health problems z toho vzniklo, čiže s ktorými sa stále borím doteraz. Vďaka Bohu, teda už je to na lepšej ceste a taktiež hovorím, tie AI nástroje mi v tomto, v tej mojej práci a v tej uvoľňovaní môjho voľného času mi veľmi, veľmi pomáhajú. Chcel by som predsa len ukázať asi, ako to vyzerá, ako vyzerá Simul AI platforma, alebo že čo sa tam dá robiť. Toto je len taká ukážka vlastne. Slabo to síce vidno, ale je to natrénovaný model na externú aerodynamiku okolo auta, kde vlastne ten model dokáže predikovať, ako bude vyzerať tá aerodynamika, alebo teda celý ten vizuálny flow okolo auta, s tým, že ja keď si zmením nejaký vstupný parameter, čiže je to napríklad rýchlosť vzduchu, tá simulácia zbehne za nejakých 5 sekúnd. Čiže zmením si parameter, zbehne mi simulácia, mám z toho vizuálny výstup. Znova zmením parameter, mám znova nejaký ďalší výstup. A túto analýzu budem robiť extrémne rýchlo. Čiže toto je asi taký nejaký high level overview toho, čo robíme. A tých use case-ov je tam o mnoho viacej. To je len jeden z nich.
Okrem toho venujem nejaký čas aj paralelnej polis v Košiciach. Máme krásnu budovu, niektorí od vás z Bratislavy ste sa už boli pozrieť na našej otváračke, dúfam, že bolo super. Ja osobne tam vediem AI meetupy a tu je niekoľko z nich, síce je to slabo vidno, ale robili sme zatiaľ 5 oficiálnych meetupov plus nejaké workshopy, robili sme aj AI výstavu, bolo to fakt super, no a ďalej budeme v tom pokračovať, lenže sme mali trochu pauzu. No a mimo toho pracujeme na teda rôzne týmy, rôzne ľudia pracujú v paralelnej polis na vlastných produktoch, na vlastných startupoch. Taktiež aj my s našim startupom sedíme v paralelnej polis a tu je vlastne ukážka z jedného z All Hands meetingov, kedy sme shipli náš produkt do produkcie, kedy sme boli veľmi šťastní. Mali sme z toho peknú party. No ale to, čo vám chcem povedať vlastne na tomto talku je hlavne, že akým spôsobom ja pristupujem k tomu, ako automatizujem svoj pracovný a voľný čas s využitím AI nástrojov. Čiže hlavným, ale prvým krokom je nájsť nejaké procesy alebo prácu, ktorá ma buď nebaví, alebo trvá mi strašne dlho, alebo oboje naraz, ktorú keď postupom času identifikujem, že toto je niečo, čo tak či tak sa musí spraviť, nie je to niečo, čo môžem vyhodiť, nerobí to vôbec, tak sa snažím nájsť nejaké nástroje, ktoré mi toto vedia zautomatizovať, vedia mi v tom pomôcť. Čiže takýmto spôsobom ja si robím taký rešerš vlastne. Skoro všetky nástroje takýmto spôsobom, ktoré tu budem prezentovať, som takto našiel. Následne ich testujem. Niektoré sú closed source, klasicky dostupné, ChatGPT, Anthropic Cloud a tak ďalej. Niektoré sú open source, ktoré bolo treba ešte trochu ohnúť na to, aby mi slúžili tak, ako som potreboval. A na niektoré veci špecificky nástroje neexistovali, takže som si ich musel vytvoriť. No a vlastne tým cieľom je hlavne oslobodiť svoj čas a mať viacej voľného času. Stále s tým, že ja veľmi rád tvorím veci, veľmi rád pracujem na side projektoch, aj na našom startupe, čiže stále sa chcem tomu venovať. Nehovorím, že o niekoľko rokov chcem úplne len ležať niekde na pláži a nerobiť nič, to vôbec nie, ale chcem mať tú opcionalitu, že kedykoľvek budem chcieť, ráno vstanem, rozhodnem sa, čomu sa budem venovať, s tým, že mi tieto AI nástroje v tomto vedia pomôcť. Ďalšia taká zaujímavá vec ešte, ktorú som si všimol poslednú dobu, je, že čo sa týka zmien na tom trhu vlastne ako keby jobs, akože rôznych typov jobs, tak vidíme veľmi podobný trend v rôznych oblastiach, nielen softwarového developmentu, čo je celkom scary, keď mám pravdu povedať. A čo som počul, alebo čo som si aspoň prečítal na Twitteri poslednú dobu, tak niektorým ľuďom sa stalo to, že hľadajú od januára prácu v nejakých firmách, či sú to už väčšie firmy alebo menšie firmy, prechádzajú si desiatkami interviami a je to strašne ťažké získať tú prácu nakoniec. Čiže neviem, ako to bude vyzerať najbližšie mesiace, ale asi to nebude lepšie, keďže stále je tu viac a viac takýchto nástrojov, o ktorých hovorím, kedy nahrádzajú často tú prácu či už programátorov alebo aj iných teda taskov v podstate v tej firme. Takže teraz by som vám ukázal niektoré nástroje. Takým pre mňa veľmi dôležitým by som povedal je Rewind. Je to nástroj, ktorý mne osobne veľmi pomáha s tým, že ja mám strašne slabú pamäť. Čiže ja na to, aby som si všetky veci pamätal počas toho dňa, mám kopec meetingov, mám meetingy s investormi, s ľuďmi z rôznych tímov v rámci firmy, robím demo a komunikujem s všakovakými ľuďmi okolo. No a toto všetko sa snažím si nejak, doteraz som si to snažil zapisovať. Vďaka tomuto nástroju mám všetko nahrané, ako keby videá, všetko sprocesované lokálne na mojom počítači. Tá výhoda Rewindu je práve to, že všetko sa drží lokálne, nie je to posielané niekde do cloudu.
Na druhej strane, ale tiež oni sa pohli už ďalej, myslím, že sa teraz rebrandovali, majú nový názov, volajú sa Limitless. A tam si úplne nie som istý, či do budúcna to ostane úplne len lokálnou službou, takže si treba dať na to asi pozor. Ale minimálne aspoň ja za seba musím povedať, že toto mi extrémne pomohlo. Kedykoľvek potrebujem, viem si hocičo vyhľadať, má to taký search bar, ako keď poznáte Spotlight na Macu. Viete si vyhľadať hociakú vec v natočených videách za poslednú dobu, ako ste mali zapnutý počítač. Čiže odporúčam skúsiť. Je možné, že keď to budete hľadať, tak vám to hodí práve ten nový Limitless. A ďalšia vec, ktorú ja musím teda robiť dosť často, je robiť prezentácie. A často to robím takým spôsobom, že kopírujem tie staré, ktoré som robil predtým a len ich prepisujem do nových. A na túto prednášku som si najprv nechcel robiť prezentáciu, chcel som to urobiť len nejakým jednoduchým spôsobom, že urobím si zoznam v Notes a ukážem vám odkazy a tieto aplikácie, ale potom som si povedal, že ale nie, minule som videl jednu zaujímavú práve na tvorbu prezentácií, volá sa gamma.app, no a táto prezentácia bola robená práve ňou, čiže je to klasický interfejs na ľavej strane, v sidebare si nastavíte veci, čo chcete mať, alebo ako chcete, aby tá prezentácia vyzerala, v akom štýle to má byť, či to má byť širokouhlé, či aký AI model na generovanie obrázkov tam má byť, vložíte tam nejaký outline, no a vlastne on vám najprv ukáže, že akú šablónu si vybrať, a potom vám do tohto outlineu vygeneruje komplet celú prezentáciu. Čiže tá štruktúra, ktorej teraz scrollujem, je toto. Jasné, že potom som si to ešte doupravoval, ale tá prvotná práca bola urobená za minútu. Takže celkom mi to pomohlo a hlavne mi to dalo nejakú štruktúru, pomocou ktorej potom sa viem nejakým spôsobom pohýnať dopredu. A taktiež je tam stále možnosť doplňať ďalšie slajdy pomocou umelej inteligencie. Čiže napíšem nejaký prompt, čo tam chcem, alebo do akého štýlu ten daný slajd chcem mať. A potom si svoje informácie stále viem doplniť. Ďalšou aplikáciou, a hlavne z toho dôvodu som ju začal používať len veľmi nedávno, fakt, že 3 dni dozadu. Robím často veľa nejakých výstupov, či už sú to interne v týme, či už je to von na sociálne siete. A keď si nejakým spôsobom natáčam video, tak mne osobne to trvá proste, že dvojminútové video natočiť 3 hodiny. Je to strašne time consuming pre mňa a stále sa nejakým spôsobom mýlim, furt to musím opakovať atď. Jednoducho nebaví ma to robiť. Tak som si povedal, že nájdem si nástroj, ako sa naklonovať nejakým digitálnym spôsobom. Taký klasický prístup je urobiť zo seba deepfake, lenže našiel som platformu, kde to majú krásne zaintegrované, že vlastne ja si tam viem nahrať svoje video, z toho si potom viem urobiť vlastného avatara, čiže sa digitalizujem a vlastne označím si v tom videu svoje gestures, čiže akým spôsobom pohybujem rukami, označím si to, že čo som vlastne spravil, no a potom následne si viem napísať text, ktorý mi to ono samo spracuje a spraví mi deepfake mňa. Viem si potom vyklikať ešte tie pohyby rúk alebo pohyby tela podľa toho, ako som si to nazval. Mám to aj video. Čiže toto je vlastne nejaký výstup. Posledne sme vydali novú verziu Simul AI, tak som skúsil nahrať. Počuť to slabo, ale vlastne toto oficiálne nie som ja. Aj ten hlas je taký dosť zmenený, ale stále je to OK. Používam to len veľmi krátku dobu, čiže je vidno, že ešte s tým nemám dobré skúsenosti. Treba to trošku iným spôsobom, hlavne tie pohyby rúk, ponastavovať, ale trošku sa to upraví a bude to dobré. Very
ďalším nástrojom, ktorý som vyvinul vlastne ja, lebo to, bolo to hlavne pre našu firmu na začiatku, ale bolo to kvôli tomu, že potrebovali sme nástroj, ktorý bude nejakým spôsobom vedieť spracovávať heatmapy od pohybu alebo klikov, ako interagujú užívateľia s našou aplikáciou. A s tým, že teraz je taký hype okolo Generative UI, čiže nejakým spôsobom sa znova dá generovať web alebo HTML kód, lenže často je to také veľmi, že musí napísať veľmi špecifický prompt a niekedy to nevie brať, nikdy to neberie do úvahy nejaké ďalšie dáta, ktoré ja mám, napríklad tie heatmapy. Takže som vytvoril produkt, ktorý toto spája dokopy. Čiže ja tam viem uploadnúť heatmapu od užívateľa, kde ja mám presné dáta, ako sa on pohybuje. Zadám tam pôvodnú stránku, ako vyzerala, a dole dám, napíšem teraz svoj prompt, že aký je môj goal, čiže aký je môj cieľ, čo chcem dosiahnuť. Čiže či chcem zvýšiť konverzie, či chcem upraviť nejak, alebo modernizovať to UI, a s tým, že ten celý systém prompt za tým je napísaný tak, že on vie spracovať tú heatmapu. Prečo to pohľad trochu dopredu. Trošku to vrátim. Čiže máme tu vlastne stránku nášho pricingu, máme tu heatmapu z nášho pricingu. No a chceme zvýšiť konverzie, simplifikovať UI design a dokonca vytvoriť aj nejaký report, že čo to vlastne spravil ten AI model. No to je modernizovaná stránka. A najprv sa na tom vieme pozrieť, že OK, máme za tým nejaký kód, vieme ho rovno skopírovať, používa ten istý CSS framework, aký používame my, no ale k tomu taktiež generuje aj report, kde nám vysvetlí, že aké kroky vlastne zvolil, prečo ich zvolil, čo spravil ten model na to, aby improvoval tú stránku. By the way, tento nástroj bude dostupný aj komerčne najbližšie týždne. Čiže tam je hore stránka hitbot.io. Ďalším takým maličkým nástrojom je PlotChat. Toto je vlastne taktiež môj nástroj, ktorý som si vyrobil z toho dôvodu, že som potreboval spracovávať alebo teda pochopiť veľa nejakých grafov alebo grafových dát. Je to podobné, alebo podobná vec sa dá urobiť už aj v ChatGPT, keďže aj v tom chat interfejse viete pridať nejaký screenshot so svojím grafom a pýtať sa na to otázky. Najprv to nebolo také dobré, čiže našiel som na to špecifický model od Google, ktorý sa venuje špeciálne tomu, že vie čítať dáta z grafu a dokonca ich konvertovať do tabuľky. Čiže je to ďalšia vec, kedy ja viem si stiahnuť dáta, ktoré sú ináč v grafickej forme takýmto spôsobom. Nehovorím, že na 100% pokusov to budú presné výstupy, ale často je to tak. Čiže znova viem vám ukázať nejakú krátku ukážku, ako to asi vyzerá. Čiže človek vie uploadnúť obrazok grafu, nastaviť nejaké klasické nastavenie a potom sa pýtať, alebo teda priamo chatovať s tým daným grafom. Čiže viete dostať von z toho nejaké jednoduché dáta. A ďalšou takou fakt, že veľmi výnimočnou aplikáciou by som povedal, ktorá vyšla verejne len nedávno, alebo teda používa sa už dlhšie, alebo je dostupná dlhšie, ale nedávno sa dostala do vyššej verzie a poskytuje trochu vylepšený user interface. A je to wordware.ai. A vlastne je tu cez tento nástroj veľmi jednoduché tvoriť z vlastné AI aplikácie s využívaním AI agentov. Kde ten interface vlastne je tak zosimplifikovaný, že vy si ako keby píšete jednoduchý text, kde vysvetľujete tomu tým AI agentom, že čo majú robiť, spájate si rôzne modely dokopy, prepájate si dokumenty, prepájate si externé nejaké tooly, dokonca viete hľadať na webe.
Čiže vie to robiť za vás veľa stepov. A fakt, že viete si veľmi rýchlo vyprodukovať alebo urobiť vlastnú takúto mini aplikáciu, mini veľkú aplikáciu, je to jedno, podľa toho, že aký je váš use case. A viete to taktiež deploynúť, teraz zverejniť tú aplikáciu, čiže vaši, viete dodať nejakým vašim užívateľom alebo internému týmu, je to úplne jedno, je to na vás. A potom, čo sa týka tých klasických chatových nástrojov, tak možno, že ste zvyknutí používať ChatGPT alebo Claude Sonnet od Anthropicu, ale existujú aj rôzne open source nástroje, ktoré si viete zbehnúť u vás na vlastnom počítači, načítať tam pomerne veľmi dobré open source modely. Takýmto je, a teda jedným z nich, ktorý je práve na videu zobrazený, je Llama 3.1.8b, teda 8Bčko, čiže ten najmenší od nich, najnovší. A na také veľmi rýchle otázky a odpovede, keď sa chcete niečo spýtať alebo zistiť, nemusíte ani otvárať Google, vie vám to rovno hodiť vlastne nejaký výstup. Čiže tu som sa... toto je špecifický video z toho, kedy mi moja žena písala, že nášho psa už štipla osa do pusy, no a vlastne ja som mal práve po ruke tento nástroj, tak som sa ho spýtal, mal som hneď vygenerovanú odpoveď, štrukturovanú, screenshotov som poslal naspäť za 10 sekúnd, vybavená vec. A prečo to ten pes? Prečo to? Ja, že to bol nejaký podvod, ne? Dokážu, tieto open source nástroje dokážu načítavať aj nejaké dokumenty, čiže toto veľmi slabo vidno, ale vlastne tu som načítal dokument MIKA od Európskej únie a pýtal som sa pár otázok na to, čiže to vie pekne štrukturovane potom odpovedať. Čiže keď ja napríklad nemám čas čítať celé dokumenty dlho, nejaké strašne dlhé, tak takýmto spôsobom to viem veľmi rýchlo spracovať. Taktiež vedľa mám, ešte sa načítavajú na tomto screenshote, ale vlastne načítaval som nejaký zdrojový kód alebo teda dokumentáciu celého frameworku, kde som si potom vďaka tomu vedel generovať kód pre môj vlastný use case, kedy som niečo potreboval písať a ono mi to potom relevantne vedelo vrácať funkčný kód. A pomerne maličký model, čo je celkom akože cool. A vlastne veľmi podobná vec je aj LM Studio. Mám veľmi slabé screenshoty, čiže nič nevidno, ale toto je tiež silný nástroj s tým, že taktiež sa tam dajú načítať open source modely, ale viete si spustiť vlastný server, čiže viete bežať úplne lokálne vlastné API a nad tým skúšať lokálne testovať vlastné aplikácie, kým ich staviate. A takýmto spôsobom si to celé otestovať a potom napríklad takýto open source model viete deploynúť na nejaký vlastný server s tým, že máte to lokálne otestované, viete, ako to bude komunikovať, viete, ako sa to bude správať. Alebo je to tiež super, keď to chcete len lokálne používať. Čiže takto by som asi zhrnul zoznam týchto nástrojov. Určite ich je viacej. Tieto sú akože najpoužívanejšie mnou. Sú ešte ďalšie, ktoré používam, ale tie sú také akože veľmi špecifické, možno, že nie úplne zaujímavé. Ale celá tá taká akože high level overview v tomto je ten, že treba asi samého seba evolvovať a pokračovať alebo sledovať trendy, aké vychádzajú. V týchto štyroch oblastiach, hlavne keďže ja sa venujem softwarovému inžinieringu, tak ako som vravil, tak tých jobs je pomerne menej a menej. Takže neviem, ako to bude vyzerať do budúcna. Ale je to tak, že odporúčam sa stále akože zlepšovať, len teda akože followovať tie trendy okolo AI a nezaspať na vavrinoch, lebo je možné, že do budúcna tí softwaroví inžinieri si nebudú môcť dovoliť úplne pracovať bez nejakých doplnkových AI nástrojov. Adaptovať sa čo najskôr, keď tak zatiaľ nerobíte, stále sa vzdelávať v tejto oblasti. Ako vravím, tá kolaborácia s umelou inteligenciou je asi najlepšia vec. Takže asi tak. No a využite tú AI revolúciu, ktorá teraz prebieha.
hlavne, čomu sa ja teraz venujem a to, čo teraz hľadám, sú rôzne open source modely alebo riešenia na tie také klasické proprietárne veci. Stále sa to zlepšie a zlepšie. Stále nemôžem povedať, že sú úplne že matching power s niektorými vecami, ktoré sú napríklad ako CloudSonnet 3.5, ten je proste fakt veľmi dobrý, ale tie nové modely, ktoré vychádzajú aj open source, sa tomu vedia vyrovnať. No a stále viete nájsť nejaký hidden gem, by som povedal, čiže niečo, čo vás samého prekvapí. Takže je toho stále veľa, keď si len pozriem zoznam open source modelov v LM Studio, tak môžem scrollovať celý deň a sám neviem, že ktoré sú dobré, ktoré sú zlé. Ale je toho fakt, že veľa a odporúčam ich testovať. No a pozerať sa na tých nových AI asistentov a agentov, lebo je to veľmi powerful vec. A ako som spomínal, ten WordView, teda WordWare je fakt silný nástroj a ja osobne ho považujem za jeden z top 3, ktorý som našiel poslednú dobu. A to je všetko odo mňa, takže ako píšem nakoniec, future is yours to shape, takže good luck, skúste tie tooly a dajte mi vedieť, či vám to v niečom pomohlo, alebo budem veľmi rád, keď sa dozviem o nejakých od vás. Ďakujem za pozornosť. Ja by som mal takú praktickú otázku. Čas, ktorý ti to ušetrilo, si minul na to, aby si zistil, ako, čo použiť. A či tam je rovnováha alebo nerovnováha voči tomu času minútom na research, voči tomu ušetrenému času momentálne. Jasné, tak ono, teraz to ešte beriem tak, že je to investovaný čas a niekde ho stále vkladám do tohto prieskumu, ale už teraz sa ukazuje, pretože fakt to viem porovnať s tým, čo bolo pred 3 rokmi, kedy 16 hodinovky, práca 16 hodín denne nebola vôbec výnimka, no a teraz je to fakt, že sa to dá stihnúť veľa teda vecí za 8 až 10 hodín, pretože veľa práce je stále v rámci tej klasickej roboty, ktorú mám cez deň a plus aj nejaký side project, ktorý často prenechávam na nejakú noc alebo polnoc, ale o mnoho viacej času venujem športom, rodine, malej dcere, ktorá má 8 mesiacov, čiže vlastne našiel som si vďaka týmto nástrojom o mnoho viacej času a dúfam to, verím v to, že stále viac a viac toho času bude, čiže toto budem veľmi silno sledovať a aj reportovať do budúcna na mojich blogoch. Tým, že ja sa skôr venujem do trénovania alebo trénovania tých fyzikálnych modelov, čiže physics ML, tak skôr v tejto oblasti, ale nejaké fine-tunovanie alebo embedding veľmi v malom množstve. Čiže skôr som sa snažil upravovať systém prompty a s týmto sa baviť. Čiže zatiaľ nemám až toľko skúseností, skôr ten embedding nejakých dokumentov a tak ďalej. V tomto by som celkom prijal nejaké rady, takže určite. Tak určite ma viete stretnúť v Parádnej polis v Košiciach, všakže Viktor, pretože som tam veľmi často, takmer každý deň. No a potom dlho sme nerobili AI meetup, takže na najbližšom AI meetupe, a môžeme sa dohodnúť, že kedy ho zdáme, napríklad tak o 2-3 týždne, ale anyway, Parádna polis v Košice, hlavná 36, príďte nás navštíviť. Očakávaš krátky v budúcnosti, že to, že namiesto nového človeka najmeš AI? Áno, nepriamo to už robíme, ale nie je to úplne tým, že nechcem ťa, vyhodím ťa, idem po AI. Je to skôr z toho dôvodu, že sme museli znižovať počty ľudí a zhodou okolností to AI nám dosť pomáha, čiže nemusíme hajrovať až toľko ľudí naspäť. Ale určite to očakávam do budúcna. Keď nie v startupe, ktorému sa venujem, tak aspoň v tých mojich side biznisoch, kde očakávam, že budem mať taký AI tým okolo seba, marketérov, výskumníkov, software inžinierov, ktorí budú digitálni.
a neplánujem vôbec hajrovať nikoho k tomuto, takže dúfam, že toto mi vlastne udrží ten taký solo entrepreneurship v tomto. Teraz nedávno sa vyjadroval Sam Altman, že on to vidí do budúcna tak, že sa bude dať vytvoriť firma, ktorá dosiahne revenue 1 miliardu ako jednočloveková SROčka, alebo teda firma. Takže toto by som chcel vidieť, že ako to bude vyzerať a do koľko rokov sa to stane. Ja v tomto smere mu neverím ani pozdrav. Uvidíme. Sú hovorí jednejší ľudia ako ho. Dobre, tak keď asi nie sú ďalšie otázky, tak teda ďakujem za pozornosť.